Čau za to, že jsem krásnám dalšího videa. Dneska je to so mnou. Čaute, já jsem Berťanek. A dneska bude Nevergun Challenge. Jak vidíte, tam máme, no to je naše zbraň. A teraz Berťanek hůní, jak vidíte, je tam flaška a do té musíme my vlastně střelit. Takže střela se od tadiaľ a dostřelit musíme tam. Pardon za debilnou kameru, ale jdeme na to. Prvý je Berťanek. Takže... To střeba nebudeš. Teraz jsem já, bacha, hej? Kamera se nebudeš. Slepý. Tato challenge vlastně, no není to challenge, je to prostě, počkej. Vlastně toto počívá v tom, že musíme prostě trafit tu flašku a kdo ji 3krát dá dole, tak vyhrál. Takže Berťanek jdeš. A je prázdná. Ano, je prázdná, my jsme trafili. Kámo, centimetr. Já to bude sniper jak na CSku. CSGO. Sakra. Ty jsi se trafil. CSGO. CSGO. A chci se vám povedať, že chci sobotu vidět další Battleflip sakra challenge. A možno vidět ještě nějaký, možno si někoho vystrelíme a uvidíme. Takže jdeš Berťanek. Dobre, ty, idem ja. Dúfam, že sa aspoň niekto z vás trafí. Hej, počkaj, ja si to teraz vyskúšam aj na CS-ku. Nie na CS-ku, ale proste na Counter-Strike. To je dobré. Že? 3, 2... Kurna! Tá zbraň je krepa. No to si ty krepy. Ja nie. Ty sa s ňou hýbeš. Aha, my už sme 6 nábojov minuli. A to je 10 nábojový zásobník. Ideš. Plesk. Dobre, ty. Kámo, vedľa. Kámo, no to tam padlo. Dobre, ticho. Ja to tam teraz dám. Robíš do mňa srandu. Kámo, slepý. Čakajte. Dobre, ideš Berťanek. 7 nábojov. 7! Začneme ešte len 2 minúty. Ideš. 3, 2. Ghost. Hej, padne tá fľaša ešte dneska. Sveny? Jo! Si robíš do mňa srandu, čo som krepí, alebo čo? Vidíte to? To je úplne na milimeter. To je na boku, kámo. Počkej, ja vám to priblížim. Úplne na milimeter. Dobre. Pardon, že je to blbá kamera, ale ešte furt nemám GoPro. Počkaj. Vidíte tarč. Dobre. Kámo, som to nenabil. My nemáme náboje. Dobre. Nemáš nabitý zásobník? Čekaj. To vypadá bez zásobníku. Ale je pekná. To je snipra jako. No hej, dalo by sa povedať, že to je taká snajpera. Teraz som trošku drgol do kamery. Ale fucking bitch. Jeden náboj. Normálne jak proskilo v Minecrafte. Takže idem ja. Nedrkaj, padaj odtiaľ. Idem kaputu. Ideme na to. Ale vidia, viem, že ho mám. No ideš. Máme tu. Dobre, ty. Ono. Idem ja, hej? Teraz sa trafím, ja si verím. Oh, yes! Jo, konečne. 1-0. Dámy a páni, 1-0. Vyhrávam. To som Jo! len krýva. Yes! A teraz len tak, že I'm a pro skiller sniper. Ono to nepadlo. Vedno. Nechám tam. Prečo? To najskôr drkáš a potom jasne, že vyhráš. Nedrgám. Nedrgám naozaj, ľudia, nedrgám. Bum. Pretože stále bez toho. 1-1. A teraz 1-0. Dobre, drží. My sme si robili taký normálne, že úplne proterč. Jem ja. Bom. Dámy a páni. Bom, bom, bom. 2-0 to bude. Ja som král.
Perma na prvú normálne. Najlepší chala na svete a my to je 3-0. A to? Yes! Slepia voda. Ha! Gary! Idem ja. Kurna! Ale ty si do toho drgol. Nedrgol. Drgol. Ja neviem, ja nechcem prehrať. Kamo, prehráš. Neprehrám. Určite je vybitý zásobník. Ha! Gary! A prestaň už. Aby si... Určite prehra, kámo, ja som Jasné, jasné. Je to sem. Začal si jak taký rebel, ale teraz prehra. Ja si len teraz vyskúšam, hej? S normálnou devinou si to vyskúšam. S devinou, kámo. Ľudia, keď sa A to trafím, sú takéto náboje. tak to sú normálne Kurňa, ten náboj vypadol. Verťa, čo si to kupoval v Číne? Kurník, daj nejaký normálny náboj. To není moje. No ten už drží. Á, kúkajte. Si robíš zo mňa srandu. Normálne, ja som jak John Cena. Daj náboj, niekto stratil. Počkaj. Ja jasne. Ej! To bol blízko. Veď ja som bol asi meter od toho. Ale to sa ľudia nepočíta, to bol len test. Takže 2-1 vyhrávam. Dobre, idem ja. Ja? Ja, ideš? No dobre. Nestrelaj. Až bol vybrať strieľa, dobre, ideš. Najlepší lukostrelbec alebo Lukostrelbec. No normálne. X-shot strelec. A ja som Nacht! hovado. Ja som skoro strefil PS4. Are you fucking pros? Tleskajme. Už som išiel povedať Najlepší fucking chlap. proskiller a bang vedľa. Nie. Ľudia, toto si musíte doma skúsiť, to je zábava. Kúkajte na to. Prestaň. Toto je najlepšie. Ha! Gary! To ja? Ale strelil. Do prčíc! Ešte raz strelil. To není fér. Je to tam. A je to 3-0. Vyhral som. Dobre, tak dáme ešte jedno kolo. Lebo ešte máme čas. Hambi sa, ty vole. Dobre, takže ideme od znova, hej? 0-0. Vyhral. Kto vyhrá dvakrát? Ha! Gary! Ešte raz, nehovor to. Ľudia, koni! Aha! Čo? No strieľať normálne do flašky. Drž. Kámo, keď čak tu na boku, tak idem ja. Ja som nebol na boku. Tak som nebol! Hej, nebol! Chod dozadu pekne. Ty si bol tiež takto. Pani, ja som bol takto. Ja som bol takto nejak. Ale do toho strela, áno. Ej! Ich nacht. Zita. Veď si Ja vyhrám. prehrám. Kto vyhrá dvakrát, tak idem na boku. 2-0. Are you pro skiller? A to som dal jednou rukou. Ja ľudia vám hovorím, ja teraz vyhrám. Ja som nevedel nájsť svoju... Ja som proste nevedel vypustiť svoj skill. Kurňa! Teraz keď dám, Tak určite. tak bude koniec videa. Keď nedám, tak bude ďalšie pokračovanie. Prosím, prosím. Bože, prosím! Jednou rukou idem. Ja sa budem kúkať. Ľudia, na toto môžem povedať iba jednu vec. Are you pro skiller? Takže to bolo pre toto video všetko a my sa s vami Remíza. lúčime, čus, autobus, čaute.